My sa stretávame s radou starších, stretávame sa so študentami, kde sa snažíme vlastne pochopiť, aké potreby majú z hľadiska toho, čo im ešte chýba v meste. A v tomto prípade ten celý segment podnikateľov prechádza aj v súčasnosti veľkou reorganizáciou celosvetovo, dalo by sa povedať. Potrebujeme udržať talenty, potrebujeme prilákať ľudí, čo sa nám aj čiastočne darí v Liptovskom Mikuláši. A na to sme založili aj Mikulášske inovačné združenie. Potrebujeme aj nové projekty, ktoré by pre Mikuláš znamenali budúcnosť, či už infraštruktúrne alebo podnikateľské. A nemôžeme robiť niečo, čo nie je v súlade aj s predstavami práve podnikateľskej sféry. A práve takýto workshop, takéto stretnutie je dôležité. A to nie sme len my to máme ako hosti pozvaných predstaviteľov Úradu priemyselného vlastníctva, alebo je tu šéfka Úradu pre zahraničných Slovákov. Čiže je to o to bohatšie, to stretnutie, že tí naši podnikatelia budú mať možnosť kontaktovať priamo aj ľudí, ktorí aj takým nepriamým spôsobom môžu podporiť práve ich podnikanie.